3, 4 na pozíciu. Ste? Poďte, hore. Poď, idem počítať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nechce sa mi počítať, dobře. Stop. Všetci vystrieť nohy. Držať. Späť. Prehnúť sa. Takto. A vysieť dole na opačnú stranu. A teraz vystrieť. Dobre, späť na pozíciu. No, dobre. Tiež v tomto výsle. Sa bol napíš, ty Tiež, v tomto výsle, vieš? Som pripravil.